Sme sa rozhodli pani Hrnčiarovú prebudiť. Čo, ak sa to prebudzenie nepodarí? Ja som prišla preto, že by som sa chcela prihovoriť za svojho otca. Tanička, prosím ťa, povedz mi, čo sa ti stalo. Ja som spadla zo schodov. Chcela by som nahlásiť trestný čin. Myšičku ti nedám a budem o ňu bojovať. Treba skúsiť osloviť nejakých právnikov. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.